Takže dobrý deň, dámy a pánovi, dneska vás vítam u nového videa. Dneska si zahráme Forza Horizon 5 po 5. A rozmýšľal som, že kúpim auto, následne si ho vylepšíme a uvidíme, jak bude fungovať. Takže môžeme. Takže takto to vyzerá. Ja už som si asi vybral, bude to Bentley, ktoré stojí 180 000, ale nie je toto najrýchlejšie. Takže budem musieť kúpiť niečo rýchlejšie. Na Bugatti nemám, mám 213 000. Takže niečo rýchle a dobré. A co ja asi si kúpim? Ja som rozmýšľal nad autom, že z Harryho Pottera toto, že bude najpomalšie. Ale ja by som dal to najrýchlejší Ford Shelby, ktorý stojí... Čakať chvíľku. 115 000. Síce na ňo mám, ale ja ho teraz nebudem kupovať. Ktoré tu najviac poznám je Lamborghini, buď Huracan, alebo tu sú Lamborghini. 140. Vždycky je toho veľa. Tak sa rozmýšľam, že kúpim toto, ale na žiadne nemám. No na jedine na toto. A na Evo nemám taký. A na toto nemám tiež. Ani na Aventador nemám. A možno na toto tiež nemám. Na toto Lamborghini mám, ale jediné, čo mám, tak je Huracan. Už teda. Až niekedy sa mýlim. Tak uvidíme, čo kúpim. Ozvem sa vám až vtedy, keď niečo nájdem. Dobre, takže našiel som asi, je to Nissan GT-R za 132 000. Alebo potom som našiel ešte Porsche, že by som zobral Macana. Alebo Totok Cayman. Alebo ešte Panamera, to je tiež dobré auto. Tak asi zoberiem toto. GT-ko. Takže môžeme kúpiť. Uvidíme, čo si na ňo dám ako polep. Ešte som ho nekúkal. Nismo, že by sme zobrali Nismo. Alebo nejaké pekné. Niečo pekné. Ja som vždycky sníval o tom, že kúpim toto biele. Tak skúsime ho dať na ňo a uvidíme, ako to bude. Dáme toto šedé, ukážeme, ako to vyzerá. No, neviem. Čo? Fuj. Tak skúsime dať na ňo toto. Nevyzerá to zle. Ale tunerský tiež nie. Tak skúsime niečo inšie, lebo toto je veľmi drahé. Sice mám 213 000, ale uvidíme, jak to bude vyzerať. Toto tiež nevyzerá zle, stojí tu 15 miliónov. Tak ja neviem, fakt. Akože toto rýchlo zbiesilo nevyzerá veľmi zle. To stojí 300 000, takže to nebudem kupovať. A to je Shelby Mustang, to je iba Shelby, hej, akože. Čo keby som kúpil Subaru? To nie je také zlé, zase. Toto tiež nie je zle, všetko stojí milión. Jediné, ktoré tu... Počkajte. Tak niečo z Golfu, že by som kúpil. Je tu fakt, alebo toto Kakura, ale tak... Tak, kúpime toho Nissana. OK. Kúpime Nissana.
Ak idem dobre, tak tu niekde by malo byť Yema. A Formula Drift. To je rýchle auto, to nechcem ja. To už asi bolo ma. No, Nissan, máme ho. Takže Nissan GTR kupujeme za 3, 2, 1, čakajte, máme ten polep, čo sme chceli. Dáme bez Nismo. Dobre, takže 3, 2, 1. 3, 2, 1. Až nám stálo sa nejaké peniažky. Takže ideme to vyskúšať a kúknúť sa na tom. Upgrady a tuningy. Takto. Spoiler. Ten sa dával kedysi na to. Tento je hrozný. A takže tento bez spoileru nevyzerá vôbec zle. Tento s tým, to vyzerá dobre. Ten sa tam kedysi dával, ale už to tam sa nedáva. Bo to nevyzerá tak, ako to má. Ale tento je najlepší, takže tento necháme. Predný nárazník. Koks, to nechcem. Si myslíš, že tam dám? No, to je veľký opak. Každý ideme skúsiť motor. Čo? 4x4 za 10 000? Nemyslíš vážne? Ja to gumy sa k tomu hodia, ale nejaké krajšie, že by boli lowrider kola. Kaž tieto. Toto je hrozné. A dáme toto, to je dobré. Lebo z týchto lowrider kol. Tak, to si sa posral. To myslíš vážne? A dáme tam tieto. Tie sú púl. Alebo tieto. Čo bolo s ním? Je to veľkosť? Veľko je nie. Že si sa zbláznil? Ok, tak čo tam ideme dať teraz? Ma zaujímalo. Výfuk. Aký výfuk? Veľké, malé, najmenšie. No, a to je asi všetko. Rozitkovšík. Takto. Dobre, takže ideme vyskúšať to Nissan. Že takto. A ideme dať lízdu. Kojte. To púkali tie výfuky, čo? Akože... Nie je to zlé, tá rýchlosť, pretože išlo inak. Ideme to vyskúšať. Vidíte, to pokojne.
Takže tá rýchlosť na tom, no neviem. Dosť som to vytunil, tak 200. Na diaľnici na letišti by to išlo asi 300. 300, máme tam 300. Yes. Dobre, tak toto bolo všetko, tako koniec videa. Dajte like a odber so zvonečkom a tešíme sa na ďalšie video. Zatím nazdarec.